Nie, neodosielame oleje hneď zo skladu a je to schválne. Listujeme čerstvé oleje každý týždeň, čiže niekedy si budete musieť troška počkať. Ale produkt, ktorý dostanete, bude stať za to. Olej po vylisovaní potrebuje nejakú dobu na sedimentáciu a tak až je pripravený k vám na expedíciu. Čiže je to ako so pečivom, radšej si počkáte na teplé čerstvé rožky, ako keby ste ich mali kúpiť z predchádzajúceho dňa. U nás čerstvé znamená kvalitné, také ako sami užívame doma. Ak chcete ochutnať rozdiel, našu ponuku nájdete na www.olejeodmatúša.sk.